Žiarská radnica upozorňuje, že v termíne od 1. do 18. apríla sa budú doručovať rozhodnutia na miestne dane, ako je dan z nehnuteľnosti, dan za psa, dan za predajné automaty a dan za nevýherné hracie prístroje za rok 2021. Rozhodnutia budú doručovať občanom do vlastných rúk zamestnanci mesta. Miestne dane je potrebné zaplatiť vo výške a v termíne uvedenom v rozhodnutí na účet mesta alebo do pokladnice mesta. Pri platbe miestnych daní je potrebné uviesť variabilné symboly, tak ako sú priradené k jednotlivým daniam. Mestská knižnica Michala Chrasteka je otvorená v obmedzenom režime príjem a výdaj kníh. Otváracia doba je od 8 do 16 hodiny, prestávka na dezinfekciu je od 12 do 12.30. Mesto Žiar nad Hronom sa rozhodlo zaviesť a zabezpečiť triedený zber pre biologický kuchynský odpad a zelený odpad aj v časti IBV. Zber zeleného biologicky rozložiteľného odpadu ako aj časti kuchynského biologicky rozložiteľného komunálneho odpadu sa bude realizovať do spoločnej zbernej nádoby, ktorú domácnosti v časti IBV, teda všetky rodinné domy, dostanú od mesta. Rozvoz zberných nádob zabezpečuje mesto v spolupráci so zberovou spoločnosťou Technické služby Žiar nad Hronom AS. Nádoby sa začnú distribuovať od 6. apríla počas pracovných dní v čase od 8. do 14. hodiny. Nádoby budú odovzdané do domácností rodinných domov na týchto uliciach: doktora Straku, Hutníkov, SNP, Krížna Andreja Hlinku, Kukučinová, Opatovská, Šoltésovej, Podvršky, Družstevná, Záhradná, Rudinková, Štúrová, Martina Benku, Andreja Kmeťa, Lúčna, Jesenského, Štefana Petruša, Medzi vodami, Partizánska, Svetokrižské námestie, Šašovské podhradie a Kutinky. Harmonogram, ktoré ulice, kedy a kde si budú môcť nádoby od mesta prevziať, nájdete na webe tvžiar.tv. V meste je vybudovaných 6 odberných miest, kde vás otestujú na COVID. Čisto bez objednania funguje iba odberné miesto na Priemyselnej 37 od pondelka do soboty od 8. do 13. a od 14. do 17. kde sú čakacie doby na otestovanie minimálne. Na testovanie do Mestského kultúrneho centra, Domu kultúry, do nemocnice, Regionálneho úradu verejného zdravotníctva či do budovy bývalej radničnej na námestí môžete prísť aj bez objednania, alebo sa môžete na tieto miesta aj objednať na koronagov.sk. Odkedy dokedy odberné miesta fungujú, nájdete na webe tvžiar.tv.